Zobúdzame sa do upršaného rána. Dáme si raňajky a vyrážame. Dnes je na pláne západná etapa, ktorá bude mať okolo 320 kilometrov. Budeme prechádzať pozdĺž nemeckého pohraničia cez Krušné hory. Navštívime najzápadnejšie miesto tohto ročníka. Dnešný cieľ je pri Chebe. Western Resort Stein. Chvíľu potrvá, pokiaľ sa dostaneme do hôr, ale niet sa kam ponáhľať. Vonku je stále hnusné počasie. Opúšťame civilizáciu a noríme sa do hôr. Treba vyskúšať nemecký benzín, tak tankujeme na nemeckej pumpe. Prichádzame k vodnej nádrži Fláje. Je to unikátna technická pamiatka v Krušných horách, postavená v rokoch 1951 až 1963. Ide o jedinú pilierovú dutú priehradu v Českej republike. Pokračujeme popri severnej hranici, kde sú dlhé ťahle úseky, striedajúce sa s lesnými serpentínami. Zastavujeme pri rozhľadni na Ružovém vrchu. Skupina sa nám trhá na 2 a niekedy 3 skupiny. Stále prší, ale i napriek tomu je to najkrajšia etapa nášho výletu. Sme späť v civilizácii a vyhladlo nám. Reštaurácia Crystal je dobrá voľba. Premočení obedujeme a snažíme sa trochu presušiť oblečenie a topánky. Počasie sa na chvíľu umúdrilo a my si užívame nádherné scenérie a pitoresknú krajinu.
Ďalšou zastávkou je Jáchymov. Je to silný zážitok, ktorý umocňuje ponuré počasie. Vraciame sa na Božidar. Je to najvyššie položené mesto v strednej Európe. Obklopené nádhernou prírodou, lesmi a rašeliniskami. Pokračujeme k najzápadnejšiemu miestu nášho tohtoročného výletu. Padlo rozhodnutie, strihneme si to cez Nemecko. Nevieme odolať a musíme navštíviť DDR. Je to tu. Ďalej na západ sa ísť nedá. Otočka a poďme pozrieť Áš. Naše dnešné ubytovanie je pri Chebe, na brehu vodnej nádrže Skalka, vo westernovom rezorte Stein. Dnešná etapa mala niečo viac ako 320 km a bola takmer celá upršaná, ale za to nádherná.